Presne tak, my sme hudba, my sme zábava. Pozdravujem vás! Ahoj Poprad, ahoj Dohoda! Čaute, sme veľmi radi, že sme mohli prísť opäť po roku do Popradu. Včera sme to celkom rozbalili, toto pódium, a dnes teda hráme a ponúkame najlepšie kapely na Slovensku a interpretov, ktorí prídu a postupne odohrajú veľkú show. Mama ráda v Lukake a prcanie na streche. Zaujímam ťa len to, s kým sa zajtra vyspíš. Budeš bohatá, toľko nezačnem závetom. Toto je posledná fan Dohoda. Bavíte sa? Ideme si to spolu užiť? Dúfam, že áno. Poďme si dať pesničku, ktorá sa volá Nech sa deje, čo sa má. Do prasknutia, pozor, aby vám to nevyletelo, pozor, Didiana, na oči. Čo si za megabalón zohnal toto, prosím ťa? No ja som pýtal moju veľkosť. A sa tu nafúkajú. Dáme víťazku! Ja myslím, že môže byť. Kam som nedošiel, a teraz tu se vím. A myslím, že a chcem dať mi vede. Nie je to mesto tvoje. Oh, na. Myslím, že môžete byť. Yeah. Raz prídem, určite viem, kam som nedošiel. Nech sa páči, to je pre vás. Sme priniesli zo západného Nemecka. A rytmu z odpadu. La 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 la. Normálne počul rytmu z povodáta, čo si normálny? C-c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 -
Som na kunika im dava. Yeah, ando tirka lebala. Som na kunika im dava.